Lekvár je vraj produkt šialenej myšlienky, ako nevyrobiť zo všetkých sliviek slivovicu. Slivovica je len jedným z vyše 100 rôznych druhov nápojov obsahujúcich etanol. Moje meno nemusíte vedieť a vítam vás pri videu, čo ste nevedeli o alkohole. Celosvetovo zomrie pod vplyvom alkoholu každých 5 sekúnd jeden človek, čo znamená, že počas trvania tohto videa zomreli už 6 ľudia. Česť ich pamiatke. Ale čo je to vlastne alkohol? V chémii môžeme alkohol rozdeliť na jeho 3 najznámejšie druhy, ktoré sú metanol, izopropanol a etanol. Metanol je z nich najlacnejší a najjednoduchší alkohol. Možno znie cenovo výhodne a fakt, že sa pôvodne vyrábal suchou destiláciou dreva, mu dodáva nádych prírody, ale aj tak ho predsa len nepite. V roku 2012 nás opustilo u našich severozápadných susedov na otravu metanolom približne 50 ľudí. Používa sa hlavne ako rozpúšťadlo, prísada do nemrznúcich zmesí a prísada do pohonných látok. Izopropanol je ľahko dostupný, ale tiež nevhodný na rodinné oslavy. Používa sa najmä ako prostriedok k čisteniu elektronických zariadení. To, čo pijete v bare s kamarátmi, to je etanol. Etanol sa využíva aj v lekárstve alebo v oblasti kozmetiky, najmä pri výrobe voňaviek. Alkohol sme spoznali približne 10 000 rokov pred Kristom a ešte dávnejšie pred chlebom. Už starovekí Egypťania mali 17 druhov pív a 24 druhov vín. My Slováci patríme medzi národy hneď v tesnom závese za Českom, ktoré holdujú alkoholu. Vo veľkom. Ale my keď sme prišli, už tá nehoda bola uskutočená. No a viete, v ktorej krajine sa vypije najviac alkoholu? Je to Bielorusko s ročnou spotrebou 17,5 litra alkoholu na občana. Nachádza sa presne tu a čo sa týka celého nášho európskeho kontinentu, sme svetovými víťazmi v množstve vypitého alkoholu. Ak túžite začať s pitím alkoholu skôr, je to naozaj možné. V Spojenom kráľovstve je legálne piť od 5 rokov, jedinou podmienkou je, že musíte piť doma. A čo opica? Opica je stav po alkoholickom excese a prejavuje sa okrem bolesti hlavy i ďalšími ťažkosťami, ako sú nadmerný smäd, sucho v ústach, závratie, nevoľnosť, trasenie, pocity na zvracanie, bolesti žalúdka, palenie záhy a celková únava. Sú to teda príznaky ako pri otrave, pretože či sa vám to páči alebo nie, alkohol je vlastne jed a jeho toxickými metabolickými produktmi sú acetaldehyd a melondialdehyd. Dobre, tak malondialdehyd. Čo robiť po takej opici? Vypite veľa minerálnej vody s obsahom magnézia a ošťavte si do nej citrón. Prípadne zjedzte nejaké pomaranče, dajte si 10. polievku alebo nepite vôbec. V 16 krajinách sveta je úplne ilegálne piť, alebo povolené len s veľkými obštrukciami. Pekným príkladom sú Spojené arabské emiráty, kde je dovolené piť len v licencovaných baroch a hoteloch. Ďalšími krajinami sú napríklad Afganistan, Bangladeš, Irán, Kuvajt, Líbia, Maldivy, Pakistan, Sudan či Jemen.